Takže sa im to podarí, je tam 9. bodík a oni to zvládli stále, je tam možnosť víťazstva v riadnom hracom čase. Ten druhý pravidelne im to nedarujú. Jediné, že Zoči, ktorý bol pripravený, tako na toho Molotovu, ktorý nebol zásadný o niečo skôr, rovnako taká Zivo, ktorý to perfektne zahral, ale vyšiel to agresívne, nebál sa, vyšiel zo smoku, prišiel tam nejaké hity a potom vyskočil ako Fins. Ale on sa nezlakol smoku, ktorý tam pristál. 14-9 stále len 5 kôl, ktoré budú musieť získať, ale utility je tam hodne. Tá bude určite vyhodená na banán. Teraz ale iba v dvojici. Vidíme, že je trojica, ktorá bude začínať na Ačkovom sajte. Tam je pripravený opäť Zio, Max a Barry, ktorý tam bude meriť so svojou sniperou. Tak niečo agresívnejší setup upov. Či im to ale vyjde, to či už má skúsenosti s týmito upmi, ale Max perfektne triafa. Presie do hlavy. Uvidíme, či aj štvorica hráčov Entropiku dokáže zvrátiť takéto kolo. Ten posun na večkový boxaj by tu mal byť rozhodujúcim. Vím, že Molotov, ktorý to tam aspoň zatiaľ blokuje. Veka, ktorý vôbec skepticky, že či náhodou niekto z hráčov ešte nebude na kloz, ale teraz toho druhého boli by malo odhaliť, že tam tie hráči hrajú z toho sajtu. Vidíme, že ale minimálne jeden z nich by tam mohol skúšať ísť po ten repeak, ale je to nakoniec Kinzo, ktorý skôroval aj napoje tú utilitu. No, šikujem vyhodené ječko následne aj ja, ten flash, utilita dropnutá, aj to by práve to chcú rozbiehnúť vo veľkom. Ten postup smerom dopredu, Kinzo dobrý na prvého hráča, to smoku nájdenie, ale PR a Kinzovi tam veľmi dobre vedia, ten sa to tam snaží zastaviť, ten jeden kill. Tu môže byť ale rozhodujúci, pretože Kryptová má stále výhodu, musí ísť ale do Riptejcu. Entropik ale nemá žiadne granáty, teraz Teslo, ktorý bude zvádzať dvojho spolu s Moriskom, oni sú tam obaja pripravení, tak si budú musieť dať pozor, ale opäť ten AM Maja presne meriť tam, kam ide. Morisko to vie presne ako v Dinku, ale pripravený Perry a je to sniper tým Entropik práve, ktorý ma teda dal v rukách Kala. On to bude môcť skúsiť vyhrať a teraz tá pozícia, ktorú má, on by to mohol skúsiť a ten smoke, ktorý mu môže zabrániť vo výhrade na bombu, ale on by to mal skúsiť, vidíte, bola Ceslo, Ceslo padá a bomba bude defilovaná, 10. bod pre Kryptovu, Entropik práve, ktorý sa budú musieť ešte postaviť. Perry, ktorý doslova ešte zabil aj Maxa. Dámy a páni, no, vyskúšajme si ten podles, Kryptová ľavá strana. OK, OK, náš decibelmeter je naplno. Pravá strana, čo mi na to? No, pravá strana, chcete pičešky viac ešte raz, poďme, Kryptová, ľavá strana. OK, to bolo už zlepšená, pravá strana, zakontrujme trošku. Vynikajúce, výborná atmosféra, kľudne. Poďte aj tam zozadu sadnúť, Cikuna má dopozerať duel medzi Entropikom Praga a Kryptovou.